Pochválený Pán Ježiš Kristus. Dovolíte zádom? Išiel Pán Boh šiel do raja, stvorivého aj Adama. Všetky stromy užívajte, len ten jeden zanahajte. Tak, hej. Hada si sami ho urobili. Také drevené látky vystrúhali. To tak na kryž oni dali také latočky a to tiež tak ako naťahovali a ten had zigal. No, a vystrúhali hlavu a na konci bol klinček A pichal. a pichal had, no, ako keď had uštipne. Na ty jabko koštuj, hoj, jak je sladko oko, štuj, hoj, jak je sladko. To bolo ako povinnosti, to už sme čakali, že kedy príde. A s tým klinčekom zavše mládenci aj dievčatám pančuchy potrhali. Však. No to sa riadne aj otváralo tomu hadovi, papuľa sa mu otvárala, to bolo tak spraveno. Pojďte tu, rajte tu si chleb. Tak sa peniaze dávali. No už kto keľko mohol, tak dal keľo ako korun. Hej. A to už išli z domu do domu. A keď boli mládenci, tak aj vypili voľačo. Nejakej palenočky im ponúkli. Ale to len po poháriku, nezali si viac. Hej, no tak keď Bo by boli opity. No veď, by ďaleko nezašli, však? Hej, bo im vín to nebolo došlo. Tak. Pamätáte si, kto to chodil tam? No to už aj pomreli. Hej, no. No aj od Pepe, čo boli, tak zomreli aj Jožo, Tí aj... chlapci, hej, keď boli Hej. mládenci. Ja som sa učil od môjho otca. Ja som takto chodil asi takých 7 rokov sám. Medzi tým sa mi narodil synovec. Hej. A keď mal 4 roky, tak som mu zase na štedrý deň vystrúhal tohto hada. Dal som mu ho pod stromček a potom sme oblíkli mu ešte však len taký kožúšok. A vtedy išiel so mnou, v podstate len tak po susedovcoch, lebo však bol malý, 4-ročný. No a ja som ho došukoval domov a pokračoval som ďalej. Ja som mal takú zásadu, že som peniaze nebral, keď som chodil. A už keď som chodil so synovcom, tak jemu som do opaska brával. No a ako moji synovia odrastali, tak zase on vracia to, čo som mu ja dal, tak chodí s tými mojimi synmi postupne, mám 3 synov, takže postupne s nimi chodí. A tento rok chodili 4 už, hej. V podstate tá tradícia sa nedrží v tom, že chodí len jeden s tým hadom, ale obohacuje sa, čo som rád, lebo tým pádom sa tá stopa zachovala v širšom meradle, hej, že z tých 4 isto niekto si to bude dlhšie pamätať a dúfam, že sa to bude takto podávať zase z generácie na generáciu. Všetky stromy užívajte len ten, jeden zanahajte len ten, jeden zanahajte. Čo si pamätám, keď som sa vydala v 96. To si na pamätám. Sihlu, ale vtedy chodil už iba Ujo Bela. Bači Bela od Ilčíkov, od susedov. Hej, hej. Ale on už nebol ani v kroji a pár rokov tak nemal ani hada ešte, ale koledu prišiel tak nám na štedrý deň. Tak prišiel nás pozrieť, no vtedy sa návštevy vítali, čak na štedrý deň. Jožo Ilčíko väčšinou s tým A hadom Jožko, chodil. Ale k nám tak chodil Bači Bela vtedy. A potom už keď bol Erik, taký chlapec,
tak ich tú koledu naučil, Ujobela, aj môjho Ľuba, malého, aj Erika a už potom oni chodili aj v krojoch vyobliekaní a z dom do domu aj tu po Sihle. Eva dala Adamovi, Eva dala Adamovi. No a keď ja som z Lomu, tak veru pochodili aj po Lome, lebo moje sestry, veru ich všetky volali, že aj oni chcú počuť sihliansku koledu s hadom. Išiel Pán Boh sám do rája, išiel Pán Boh sám do rája, stvoril Evu a Adama, stvoril Evu a Adama, postavil ich prostred rája, postavil ich prostred rája, ukázal im všeho od kraja, ukázal im všeho od kraja. Všetky stromy užívajte, všetky stromy užívajte, len ten jeden zanáhajte, len ten jeden zanáhajte, ktorý stojí vprostred rája, ktorý stojí vprostred rája, bielým kvietím prekvitáva, bielým kvietím prekvitáva. Učinil sa diabol hadem, učinil sa diabol hadem, zviedol Evu aj s Adamem, zviedol Evu aj s Adamem. Na ty, Eva, na ty jabko, na ty, Eva, na ty jabko, koštuj ho, jak je sladko, koštuj ho, jak je sladko. Eva dala Adamovi, Eva dala Adamovi, jak vernému manželovi, jak vernému manželovi. Keď to videl Pán Boh z neba, keď to videl Pán Boh z neba, vyhnal Evu a Adama, vyhnal Evu a Adama. Dal im Pán Boh motičku, dal im Pán Boh motičku, aj semiačka do uzličku, aj semiačka do uzličku. Tu kopajte, tu orajte, tu kopajte, tu orajte, tu si chlebík nabývajte, tu si chlebík nabývajte. Jak kopali, tak orali, jak kopali, tak orali, chlebík ťažko nabývali, chlebík ťažko nabývali. Prvý rok len srnia jaslo, prvý rok len srnia jaslo, na druhý žitko krásno, a na druhý žitko krásno. A tak všetci počúvajte, a tak všetci počúvajte, Pána Boha, v úcte majte, Pána Boha, v úcte majte. Vinčujem vám šťastlivé sviatky, aby ste boli zdraví, veselí ako v nebi anjeli. Šťastlivé sviatky. Šťastné sviatky. Ďakujeme pekne, vinšovníci. Pán Boh zaplať. Pán Boh uslíš. S Pánom Bohom. S Pánom Bohom.